Pripravili sme krátke televízne správy. Vitajte pri obrazovkách. Práce na rekonštrukcii a modernizácii železničnej trate Subotica-Chorgoš, hranica s Maďarskom Segedín, začali dnes na Chorgoši za prítomnosti prezidenta Srbska Aleksandra Vučiča a premiéra Maďarska Viktora Orbána. Prítomný bol aj minister stavebníctva Tomislav Momirovič, predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič a ďalší významní verejní činitelia, ako aj veľký počet občanov. Zmluva o rekonštrukcii a modernizácii tejto časti trate bola podpísaná 12. júna. Koniec prác je naplánovaný na polovicu novembra 2022 a hodnota prác je 10,2 miliárd dinárov. Predsednička vlády Anna Brnabičová zablahoželala dnes srbskej listine k víťazstvu v lokálnych voľbách na Kosovo a Metohii, ktoré sa uskutočnili včera. Srbský národ na Kosove ešte raz ukázal, čo znamená jednota, súdržnosť, viera a odvaha. Aj napriek nátlakom a útokom zostali verní politike mieru, odkázala premiérka. K víťazstvu srbskej listiny zablahoželali aj minister zahraničia Nikola Selaković a riaditeľ vládnej kancelárie pre Kosovo a Metohiu Petar Petković. Dnes si pripomíname Európsky deň v boji proti obchodovaniu s ľuďmi. Od začiatku roka v Srbsku zaregistrovali 34 obetí obchodovania s ľuďmi a každá druhá osoba je maloletá, upozorňujú odborníci. Najčastejšími obeťami obchodovania s ľuďmi sú deti a využívajú sa hlavne ako bezplatná pracovná sila. Údaje tiež poukazujú na fakt, že najviac vykorisťované sú práve neplnoleté dievčatá. Podľa slov riaditeľa Strediska pre ochranu obetí obchodovania s ľuďmi Aleksandra Ľubojeviča, ročne registrujú 150 až 200 prihlášok obetí a v stredisku im poskytnú ochranu, materiálnu a právnickú pomoc. V staropazovskej obci prebieha očkovanie proti koronavírusu v komplexe pazovských bazénov plynulým tempom, a to každý pracovný deň od 8. do 14. hodiny. Od dnes sa v týchto priestoroch realizuje aj očkovanie proti sezónnej chrípke. Do Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj bolo doručených nových 803 valentných a 1304 valentných vakcín proti chrípke, ktoré sú určené pre dospelých občanov a záujemcovia o vakcínu sa môžu nechať zaočkovať v predpoludnejšej smene, s tým, že pred prijatím vakcíny prebehne tam na mieste konzultácia s lekárom. Najnovšie údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. V staropazovskej obci bolo za celý víkend spolu zaregistrovaných 67 nových prípadov nakazenia koronavírusom a momentálne je v celej obci 615 aktívnych pacientov. V piatok sa po celej Európe už 14. krát zaznamenával Európsky deň darovania orgánov s cieľom pozdvihnúť povedomie občanov o dobrovoľnom darovaní orgánov, o nesmiernom význame tohto humánneho činu a tiež sa týmto dňom oslavuje hlboká vďaka všetkým, ktorí orgán darovali. Najčastejšie ide o darovanie obličky, kostnej drene alebo pečene či srdca. V Srbsku okolo 2000 ľudí čaká na nový orgán a transplantáciami orgánov sa venujú v klinickom centre v Belehrade, Novom Sade, Niši, na Vojensko-medicínskej akadémii a v Univerzitnej detskej klinike v Belehrade. Spolupracuje s nimi aj Centrum hemodialýzy v Starej Pazove, kde sa momentálne 5 pacientov nachádza na zozname čakateľov. Prijať novú obličku, to je jediný spôsob návratu do normálneho života, povedala doktorka Svetlana Dudičová, špecialistka internej medicíny Domu zdravia Stará Pazova a v Centre hemodialýzy sa snažia, aby na zozname čakateľov bolo čo najviac pacientov zo staropazovskej obce, ale proces je kvôli početným prehliadkam a analýzam zdlhavý a komplikovaný. Ako povedala doktorka Dudičová, za posledných 10 rokov podstúpilo zo Starej Pazovy transplantáciu obličky 7 pacientov. Príslušníci dopravnej polície policajnej správy v Sriemskej Mitrovici pri zosilnenej kontrole dopravy počas víkendu zaznamenali 66 priestupkov, kedy šoféri viedli svoje vozidlá pod vplyvom alkoholu. Z toho v noci zo soboty na nedeľu šoferovalo 27 vodičov po požití alkoholických nápojov. V Starej Pazove skontrolovali 36-ročného cyklistu, ktorý mal 2,41 promila alkoholu v organizme. 9 vodiči boli zadržaní do vytriezvenia a ďalej ich prípady bude riešiť priestupkový súd. Polícia apeluje na šoférov, aby nesadali za volant po pití alkoholu.
Včera večer sa v Selenči konal festival populárnej hudby Zlatý kľúč, ktorý sa v priamom prenose vysielal aj na RTV Vojvodina. Festival otvorila predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová a na pódiu odznelo 12 skladieb. Odborná porota, ktorá pracovala v zložení Jovan Adamov, Vladimír Kováč a Pavel Tomáš, rozhodla, že tretie miesto získa skladba Dina Poliaka, druhé miesto skladba Mirka Iliča a prvé miesto patrí Jurejovi Súdimu staršiemu, ktorý získal aj cenu Národnostnej rady. A ešte jedna zaujímavosť. Hviezda Hollywoodu Johnny Depp prichádza do Belehradu, a to pri príležitosti prezentácie prvého animovaného seriálu vyrobeného v Srbsku. Hollywoodsky herec, hudobník a filmový producent Johnny Depp a srbský herec Miloš Biković sa zajtra o 15. hodine stretnú aj s prezidentom Aleksandrom Vučićom. 15-ročný Mladen Bunčić, ktorý je členom aeroklubu Nová Pazova a tiež vzduchoplaveckej reprezentácie Srbska, v októbri na majstrovstvách sveta v raketovom modelárstve v Rumunsku získal prvé miesto vo svojej kategórii. Jeho raketa vyletela vysoko neuveriteľných 399,2 metra. Mladý športovec už získal veľký počet medailí, pohárov a diplomov. V roku 2019 získal zo strany vzduchoplaveckého zväzu Srbska plaketu Zlatý orol a o rok neskôr ho obec Stará Pazova vyhlásila za športovca roka v staropazovskej obci. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy pokračujú v reťazci víťazstiev a vyhrali aj v treťom kole Superligy Banka Poštanská Štedionica. Hráčky jednoty ako hostky zdolali klub z UBU výsledkom 3-0 po setoch 25-18, 25-23 a 25-19. V ďalšom kole si naše volejbalistky zahrajú proti železničiarkam z Lajkovca. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec v treťom kole basketbalovej ligy Srbska prehrali v Užiciach so Slogou výsledkom 77-91. Ďalší zápas ich čaká v sobotu v Lazarevci a zahrajú si proti týmu Kolubara. V 10. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina jednota v Starej Pazove prehrala s Textilcom z Odžaku 1-2. O mladý nac v kule zdolal súperov Hajduka 1912 výsledkom 2-0, Fenix 1995 v Šajkaši prehral s Borcom 0-1. V 10. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj zo Starých Bánoviec na domácom teréne prehral so Slogou z Temerína 0-2. Podunavac z Belegiša prehral s Veterníkom 1-2 a Radničky z Novej Pazovy prehrali s Mladosťou v Báčkomiarku 0-1. A ešte na záver 10. kolo Sriemskej ligy. Jadran v Mačvanskej Mitrovici remizoval 1-1 s Podríním a Sremac z Vojky prehral v Martinciach s Borcom 0-2. V utorok polooblačno, narovnako sa budú striedať oblačné, slnečné intervaly, hodnoty na teplomery v rozpätí od 4 do 16 stupňov a vietor slabý, premenlivý. V stredu rovnako, polooblačno, ale viac slnečných lúčov a ešte o pár stupňov teplejšie. A na záver dve meninové mená, dnes je v kalendári Lukáš, zajtra Kristián. Na dnes to už bola posledná informácia, ďakujeme, že ste nás sledovali, dovidenia zajtra.